Myslím, že to bol šľachetný náčelník Apačov Winnetou, ktorý ma inšpiroval svojím zmyslom pre pravdu a spravodlivosť. A to je niečo, čo teraz rozvíjam aj vo svojej vedeckej práci. Myslím si, že toto by mal mať každý vedec, a nielen vedec, ale nakoniec každý človek, ktorý chce zmysluplne prispievať pre túto spoločnosť. V mladosti som veľmi rád čítal sci-fi romány, ale myslím si, že takým prvým momentom, ktorý ma posunul k vedeckej dráhe, bola súťaž Vesmír je náš svet, ktorej som sa zúčastnil na základnej škole. A krajské kolo som aj so svojím kamarátom vyhral. No a myslím si, že vtedy ma oslovilo to, že aj niekoho iného zaujímajú hviezdy a vesmír do takej miery, že je ochotný zorganizovať aj súťaž pre mladých ľudí. Tak odtedy som sa o toto zaujímal stále viac a viac. Akurát som neskôr prešiel od vesmíru, od tých veľkých rozmerov k časticiam, teda k tým najmenším rozmerom. Ja sa venujem fyzike elementárnych častíc a zároveň som jadrový fyzik. Moje laboratórium je vo Švajčiarsku, v Ženeve, volá sa CERN. Známe hlavne veľkým hadronovým urýchľovačom a tým, že tam bol pred 3 rokmi objavený Higgsov bozón. Takže venujem sa skúmaniu najmenších tehličiek, z ktorých je zložený tento svet. A vieme, že ich je 12, no a medzi týmito tehličkami pôsobia 4 sily. No a my skúmame teda tieto tehličky, tie sily, ktoré medzi nimi pôsobia a ako vytvárajú všetky štruktúry, ktoré pozorujeme tu okolo nás na tomto svete, vrátane nás samotných. Na mojej práci ma fascinuje to, že tento svet je poznateľný, že keď ho rozoberieme do najmenších šrobíkov, tak zistíme, že tých najmenších tehličiek je konečný počet, že ich je 12 a že neznáme parametre, ktoré ich popisujú, ich vlastnosti, že ich je tiež konečný počet. No a keď ďalej skúmame veci, ktoré nám tam nesedia, tak zistujeme, že možno, že je za tým všetkým nejaká zatiaľ neznáma teória, o ktorej bude tých parametrov ešte menej. Čiže všetko nás to vedie k tomu, že základným princípom tohto sveta je niečo veľmi, veľmi pekné a tak hlboké, že sa to stačí popísať jedným parametrom a keď sa tá teória potom tak rozprestrie, tak vznikne celá bohatosť tohto sveta. A toto je naozaj ako krásne a vzrušujúce. Čarovná palička, tá by sa hodila. Možno by som ňou zamával a zaželal by som si, aby sme tu na Slovensku mali vlastný CERN, CERN 2. A mali by sme v ňom aj nový urýchľovač, možno výkonnejší ešte ako je ten veľký hadronový urýchľovač v CERNe, založený na nových napríklad laserových technológiách, takže by nemusel byť taký veľký. No a súťažili by sme v tom, kto objaví nejaké nové častice spolu s CERNom 1. Tak neviem, či sa dá považovať za akčného hrdinu, ale takým mojím športovým hrdinom je Peťo Sagan. Myslím, že to, čo predvádzal teraz na Tour de France, tak to nemohol nechať chladným žiadneho fanúšika športového, obzvlášť zo Slovenska. Myslím si, že taký ako je on, že by sme mohli byť tak trochu všetci. Aby sme robili poctivo to, čo nás baví, ale zase, aby sme to nebrali až tak vážne, že by nás to prestalo baviť, alebo že by sme prestali baviť druhých ľudí. Bolo by dobré, keby si mladí ľudia uchovali takú sviežosť a originalitu myslenia. Toto je veľmi dôležité
a môžu sa ocitnúť v situáciách, keď práve to ich originálne myslenie narazí na nejaké prekážky, že sa ich druhí ľudia budú snažiť trochu uzemniť a hovoriť im, že príliš lietajú, ale nemali by sa nechať odradiť. A práve to originálne myslenie je veľmi dôležité a zrovna vo vedeckej práci je to jedna z najdôležitejších devíz. Ja stretávam veľa ľudí, napríklad aj v CERNe, ktorí dokážu myslieť veľmi originálne, outside box, ako sa hovorí, a dá sa od nich nesmierne veľa naučiť. A toto by som si želal, že keby sme veľa takýchto ľudí mali aj na Slovensku.